Ahoj, som Adriana, virtuálna asistentka v spoločnosti Adrian Group. Dnes vám vysvetlím princíp adiabatického chladenia, pri ktorom sa využíva prirodzený prírodný jav podobný efektu, ktorý cítime v blízkosti jazera alebo pri mori. Asi mi dáte za pravdu, že vzduch je v blízkosti vodných plôch vďaka odparovaniu vody citeľne chladnejší. Tento princíp je základom technológie, ktorá nevyužíva chemické chladivá ani hlučné kompresory. V našich chladiacich jednotkách teplý vzduch prechádza cez vlhčené filtračné panely. Pri kontakte teplého vzduchu s mokrým povrchom filtra sa voda odparuje, keďže absorbuje teplo zo vzduchu. Takto dochádza k prirodzenému ochladzovaniu vzduchu bežne o 10 až 12 stupňov Celzia. V našich chladiacich jednotkách Adrianair pracujú ventilátory a čerpadlá, ktoré zaisťujú distribúciu vody a vzduchu. Pozrime sa teraz dovnútra chladiacej jednotky. Vzduch sa tu ochladí a aj očistí. V jednotke pripravený svieži vánok nepretržite vstupuje dovnútra objektu, kde zlepšuje pracovné podmienky. Ide o energeticky úsporný proces. Z 1 kW elektrickej energie možno získať až 25 kW chladiaceho výkonu. Chladiaca jednotka má tak násobne vyššiu efektivitu v porovnaní s klasickou klimatizáciou. A je to aj násobne lacnejšie. Pozrite si náš prepočet pri vonkajšej teplote 30 stupňov Celzia a vlhkosti vzduchu 40 %. Prevádzka jednotky, ktorá zaistí rovnaký chladiaci efekt ako klimatizácia, je 10-násobne lacnejšia. Táto tabuľka ukazuje teoretické teploty, ktoré je možné chladením dosiahnuť. Systém najlepšie funguje v suchšom podnebí, ale vhodne navrhnutý systém zaistí spoľahlivé chladenie priestorov aj v mierne vlhkých oblastiach. Použitie je rôznorodé od výrobných hál cez sklady až po športoviská či gastroprevádzky. Chladiacu jednotku je možné nainštalovať 3 spôsobmi. Na zem je to najjednoduchšia voľba z hľadiska montáže aj údržby. Odporúča sa použiť konzoly, ktoré zamedzia nasávaniu prachu zo zeme a chránia jednotku pred dažďom či snehom. Druhá možnosť je montáž na bočnú stenu, takéto prevedenie šetrí priestor, no pri bočnom výduchu klesá výkon zariadenia o 1/4. Tretia možnosť je montáž na strechu. Využíva sa pri pochôdznych strechách s bezpečným a ľahkým prístupom. Pri porovnaní so štandardnými klimatizáciami je chladenie cenovo dostupnejšie tak z pohľadu vstupnej investície, ako aj prevádzky, ktorá je násobne lacnejšia. Tu je len malý náhľad našich posledných realizácií. V strojárskej firme Porsche Werkzeugbau sme implementovali 8 chladiacich jednotiek s centrálnym riadiacim systémom. V spoločnosti ITOS sa ochladený vzduch efektívne distribuje potrubím Spiro priamo na pracoviská operátorov. Chladiace jednotky nachádzajú uplatnenie nielen v priemysle. Pre významného chovateľa hovädzieho dobytka na Slovensku Agroban sme zabezpečili chladenie vzduchu v tzv. Pôrodni. V júni 2025 sme úspešne zrealizovali inštaláciu 18 jednotiek v spoločnosti Rofelsen Plastics Slovakia. Chcete vedieť viac? Máte záujem o návrh alebo expertízu? Neváhajte, sme tu pre vás, Adrian Group, moderné chladenie, ktoré dáva zmysel.